Tak ochrannú značku firmy Ostrožovič a plus tomu samozrejme určité grafické znaky, to v našom prípade logo, tak to je veľmi zase dôležité pre tú ktorú firmu, pretože každá firma okrem toho, že patrí do nejakého regiónu, patrí do nejakej oblasti, je v konečnom dôsledku aj sám bojovník za seba, za svoje produkty. A tam zase samozrejme každý sa snaží robiť tú svoju marketingovú politiku vo vzťahu k svojej značke, vo vzťahu k produktom, ktoré vyrába. Tak samozrejme potom aj taká značka, keď už má tá firma určitý kredit, určité zázemie, potrebuje sa istiť, pretože takisto, tak jak je to, jak sme si spomínali pod slovíčko toke sa, kde kto chce schovať, tak sa bohužiaľ stáva, že aj pod konkrétny produkt konkrétnej firmy sa niekto má snahy dostať, tak myslím, že to ochranná značka je veľmi dôležitá, pretože potom ste právne chránení a môžete určité veci právne riešiť práve vo vzťahu k týmto nekalým veciam. Takže určite naša firma tieto veci riešila, hlavne to je tak zhruba 5 rokov dozadu, keď sme cítili potrebu hlavne tie určité grafické veci si chrániť, pretože jednak už sú to veci, ktoré sú typické pre vašu firmu a pokiaľ nie ste takto chránení, môže sa stať, že o nie jednoducho prídete. Tak to bol taký ten dôvod, prečo sme sa dali, aby sme si zaregistrovali niektoré veci ako ochrannú značku. V našom prípade je to teda hlavne logo firmy v spojení s určitým názvom firmy.